si na Slovensku, aby mohli získať tento kultovný tovar. Ako som už aj predtým spomínal, môžete si zakúpiť trička v čiernom šenku u našich dievčeníc. Opäť ďalšia patrová na trati. Podľa zvuku tam máme zase nejaký úpravne, ale už máme zmenený motor. Podľa zvuku tam máme zase nejaký úpravne, ale už máme zmenený motor v kategórii Špeciál SOC. Chalani mali na zázrivej trošku nešťastia vyzeli gumu na časovke. Videli sme to tam, boli sme tam obzvieť a podporiť. A chalani tam dostali nám proste vyzeli gumu a už sa tam nikde ďalej s tým nedostali. Museli to tam v teréne, v kopcoch prezúvať. Na lúkach, naozaj tiež náročné, takisto ako aj tie jazdy. Ale sa im to zdarne podarilo. A tu nás dostala chybička, ale no čo už, aj toto tomu patrí, ale možno to dobehneme potom ďalej na trati. Pásky sme nezhodili. Začal prvná jazda, bohá jazda. Dúfam, že to vydrží až do konca, aj jedného kola. Ako sa zjavila, zatiaľ pekná jazda, dobrá jazda, tak dúfajme, že im to vydrží až do konca aj druhého kola. A to si odjazdila si potom dneska pekne celú časovku v kategórii dlhý medzi mužmi, čo som veľmi rád, lebo naozaj takú smolu málo kedy človek zažije, že 4 krát sa mu poškodí vozidlo alebo nejaká súčiastka, ale oni to naozaj dali, zabojovali s tým naplno a odjazdili aj celú dnešnú časovku. Aktuálne na trati, krátky pán, dúfajme, že už teraz to trošku lepšie vykrúti a uvidíme, ako mu dopadne celkový čas. Zatiaľ máme 2.55, takže naozaj celý tento tračový, celá táto trať je. Thank you.
vidí pána. To bolo pre kameru? Takže teraz sme tu ostali naozaj na chlupku vysieť na tejto sekcii. Patrol na poľských značkách, naozaj to bolo, ostali ste na dvoch kolesách, už sme tu na hýkali, čo sme tu na 5-6 hore, ale naozaj zaujímavé to kusky, chlapi dávajú na tých vozíkách, majú to v ruku. Ďalej.